Fujary trombity slúžili v dávnej minulosti na ohlasovanie nebezpečia, nepriateľa či vojny. Tak tomu bolo aj na severe Slovenska, Hornom Považí. Pozývame vás na putovanie týmto regiónom, ktorý ukrýva unikátne kultúrne, historické a prírodné zaujímavosti. Naša prvá zastávka patrí Púchovu, centru Horného Považia. Mesto leží v malebnej kotline stredného toku rieky Váh, v severnej časti Ilavskej kotliny na rozhraní Bielých Karpát, Javorníkov a Strážovských vrchov. Prvá písomná zmienka o Púchove pochádza z roku 1243 v listine kráľa Belu IV. Daroval ňou majetok Vichla Bechendovi, synovi Mikuláša. V tomto období sa mesto spomína pod názvom Puch. Tunajší obyvatelia po zničení Hrádku Maďarmi sa podľa legend presťahovali na rovinu pod skalu. V archeológii je spomínané obdobie známe pod pojmom Púchovská kultúra. Základom názvu boli nálezy vykopané barónom Honigom, ktorý vyhotovil jedinú známu podobu skaly. Zachytáva archeologickú situáciu, pričom upozorňoval, že skala pripomína Máriu Teréziu a jej dvorného radcu. Od konca 15. storočia až do druhej polovice 19. storočia vládol v Púchove rod Marcibáňovcov. V meste sa postupne usadili rôzni remeselníci. Vďaka výhodnej polohe sa Púchov stal prirodzeným centrom regiónu. Medzi vzácne kultúrne a historické pamiatky patrí župný dom. Barokovo-klasicistická budova bola postavená na konci 18. storočia. Pôvodne bola využívaná ako soľný sklad a úrad. Dnes je župný dom sídlom Múzea púchovskej kultúry. Tunajšie zrekonštruované reprezentačné priestory slúžia pre obyvateľov Púchova na rôzne významné a slávnostné príležitosti. Park pred župným domom je zasa miestom pre oddych a prechádzky. Medzi ďalšie pamiatky patrí katolícky kostol. Z renesančného kostola, staveného na základoch pôvodného kostola, pravdepodobne z 13. storočia, dnes stojí jeho loď. K prebudovanej lodi bol neskoršie pristavený moderný bazilikálny kostol. Jeho väža má barokovo-klasicistický charakter s názornými pilastrami. Evanielický novogotický kostol stojí taktiež na mieste starého kostola z roku 1880. Jeho priečelie a výzdoba púta návštevníkov mesta, podobne ako i budova fary. Z pamätnej tabule sa dozvedáme, že v roku 1650 tu býval Ján Amos Komenský, učiteľ národov a bojovník za mier. O viac ako 200 rokov tu pôsobil slovenský básnik, modernista Vladimír Roj. Pri prechádzke Púchovom nemôžete obísť sochu svätého Jána Nepomuckého z roku 1733 a dvojvežú kaplnku z 19. storočia. Archív Mestského úradu na dobových fotografiách zaznamenáva, ako sa menilo mesto a jeho najrušnejšie ulice počas viacerých desaťročí. Práve v tomto období v meste vládli tradičné remeslá, medzi ktorými dominovalo súkeníctvo, hrnčiarstvo a knihtlač.
tom čase sa zrodil aj púchovský ľudový odev zdobený modrotlačou. Originálne remeslo priniesol na konci 19. storočia zo Záriečia do Púchova starý otec Stanislava Trnku. V súčasnosti je táto dielňa jedinou na Slovensku, kde sa modrotlač vyrába starou tradičnou technológiou. A hoci tunajší interiér a stroje pôsobia ako múzeum ich rodinnej tradície, Stanislav Trnka so svojou manželkou a nieraz aj so synmi pripravuje nové výrobky. Záujem je najmä o obrusy, stolové prestieranie a rôzne dekoratívne látky. Púchov je dnes centrom gumárenského a textilného priemyslu. Svetovo významné firmy sa postarali nielen o zamestnanosť v meste a blízkom okolí, ale i silné podnikateľské prostredie.